Vylodenie v Normandii, známe aj ako operácia Overlord alebo Deň D, je jednou z najdôležitejších udalostí 20. storočia. Trvalo jeden deň od skorých ranných hodín do polnoci a pripomíname si ho 6. júna. Tento rok tomu bolo presne 80 rokov a pri tejto príležitosti sa v Normandii konala trojdňová spomienková slávnosť. 6. júna 1944 spojenecké sily počas druhej svetovej vojny spustili kombinovaný námorný, vzdušný a pozemný útok na nacistami okupované Francúzsko. Overlord sám o sebe síce nepriniesol koniec druhej svetovej vojny v Európe, ale začal proces, ktorým spojenci napokon víťazstvo dosiahli. Poďme sa dnes pozrieť na tie najzaujímavejšie fakty, ktoré by ste o vylodení v Normandii mali poznať. Porážka Nemecka bola hlavným vojnovým cieľom západných spojencov už v decembri 1941. No ako si sa ho nedarilo plniť. Ba dokonca v roku 1944 nacistické Nemecko ovládalo väčšinu Európy. A tak spojenci hľadali spôsob, ako to zmeniť. Otvorenie ďalšieho frontu mohlo byť riešením. Zaiste by to uvoľnilo tlak na Sovietsky zväz na východe, oslobodenie Francúzska by oslabilo celkovú pozíciu Nemecka v západnej Európe a ak by bola invázia úspešná, dokonalo by to vyčerpalo nemecké zdroje a zablokovalo ich prístup ku kľúčovým pozíciám. Zabezpečenie predmostia v Normandii by spojencom umožnilo vytvoriť životaschopnú pozíciu a po 4 rokoch aj znovu obnoviť prítomnosť spojeneckých vojsk v Európe. Zjednodušene povedané, všetky tieto dôvody prispeli k tomu, že sa najvhodnejším plánom stal masívny útok cez Lamanšský prieliv. A ako sa táto operácia plánovala? Hoci obmedzené plány na inváziu do Európy začali už krátko po evakuácii v Dunkirk v roku 1940, podrobnejšie prípravy na operáciu Overlord sa začali realizovať až po Teheránskej konferencii, na ktorej si toto rozhodnutie odklepla aj Veľká trojka. Veliteľský tím pod vedením amerického generála Dwighta Eisenhowera vznikol na konci roku 1943. Bol určený na naplánovanie námorných, leteckých a pozemných operácií. Eisenhowerovi sa zodpovedali traja britskí vojenskí velitelia. Admirál Bertram Ramsay, hlavný maršal letectva Trafford Lee Mallory a veliteľ pozemných síl Bernard Montgomery. Súbežne sa vyvíjala aj operácia Bodyguard, čo bola spojenecká dezinformačná stratégia vyvinutá s cieľom odviesť nemeckú pozornosť a vojenskú silu preč z Normandie. Operácia Bodyguard zahŕňala vytváranie falošnej armády od figurín parašutistov až po atrapy tankov, delostrelectva či využívanie dvojitých agentov. Aj takáto stratégia významne prispela k tomu, že Nemci napokon očakávali útok na úplne iných miestach. V Norsku a v Kale. No a pre zaujímavosť, nemecká 15. armáda dokonca zo strachu z ďalšej invázie zostala umiestnená v Kale ešte aj 7 týždňov po vylodení v Normandii. Plán operácie Overlord počítal s tým, že vylodeniu sa bude snažiť zabrániť skupina armád B pod vedením plného maršala Erwina Rommela. Hniezda odporu alebo aj tzv. Šnúra perál, ako ju v tom čase nazývali, bunkre, tankové priekopy, minové polia, ostnaté drôty, to všetko malo čakať na rozsiahlom systéme opevnenia s názvom Atlantický val. Ospevovala ho dokonca aj nacistická propaganda, no jednotlivé úseky pobreží však boli zraniteľné a nemecká obrana bola často neúplná či nedostatočne obsadená. Tiež trpeli zložitou a zmätočnou štruktúrou velenia armády, ako aj neustálým zasahovaním Adolfa Hitlera do vojenských záležitostí. No a toto napríklad, čo tu teraz mám, je Hitlerov časový rozvrh v deň D. 5 hodín ráno. Prvá správa o vylodení zastihla Hitlera v jeho letnom sídle na Berghofe v bavorskom Berchtesgadene. Keďže si vzal prášok na spanie, nikto ho nebudil. O 9 ráno sa Hitler prebudil a hneď zvolal poradu. O 12 na obed Hitler riadi poradu v optimistickom duchu v čajovni na Kelštejne. Prevláda pocit, že teraz budú môcť Nemci spojencov zovrieť do kliešťov. Vylodenie v Normandii je stále považované za diverzný výpad. 5 minút pred 5. po obede Hitler nariaďuje polnému maršalovi von Rundstedtovi, že nepriateľské predmostia musia byť vyčistené najneskôr do večera. O 11. v noci v poslednom situačnom hlásení Hitler tvrdí, že invázia v Normandii je diverziou. Túto knižku vám inak veľmi odporúčam, zachytáva prvých 24 hodín vylodenia v Normandii. No a ako ste mohli počuť, spojencom sa podarilo Nemcov presvedčiť, že hlavná invázia sa predsa len odohrá
inde. A hrozba väčšej druhej invázie držala nemecké posily pribútané ďaleko od Normandie. Vráťme sa však k skutočným spojeneckým plánom. Tie počítali s nočnou plavbou flotily vojnových a transportných lodí preplnenými spojeneckými vojakmi cez Lamanšský prieliv. Zakotviť mali pri 5 vybraných plážach: Sword, Juno, Gold, Omaha a Utah. Krátko predtým mali pristať 3 výsadkové divízie, aby zabezpečili východné a západné krídlo invázneho priestoru. Samotnému vylodeniu vojsk na určených plážach malo predchádzať aj koncentrované vzdušné a námorné bombardovanie. Po vytvorení predmostí prvými útočiacimi jednotkami mali ďalšie postúpiť do vnútrozemia a ku koncu dňa obsadiť mesto Bayeux a zlúčiť predmostia na plážach so zónami výsadkárov. Pre dobudovanie zdrojov na inváziu zvýšili britské továrne výrobu a v prvej polovici roku 1944 prekročilo Atlantik zo Severnej Ameriky do Británie približne 9 miliónov tón zásob a výzbroje. Od decembra 1939 sa v Británii hromadili najmä kanadské, ale aj európske sily a v rokoch 1943 až 1944 k ním pribudlo viac ako 1,4 milióna amerických vojakov. Začiatok dňa D bol pôvodne stanovený na 5. júna. A viete vôbec, prečo sa vylodenie v Normandii označuje ako D-Day, čiže deň D? To D znamená jednoducho deň. Je to v podstate skratka pre Day-Day, čiže akoby počiarknuté, že ide o deň všetkých dňov. Je to všeobecný termín, ktorý sa používa pre dátum začiatku akejkoľvek vojenskej operácie a často sa používal, keď bol dátum buď tajný, alebo ešte neznámy. A dnes už tak zľudovel, že ho používame aj na dôležité momenty či dni v našich životoch. Počas druhej svetovej vojny však bolo veľa dní D. Existuje aj jedna karikatúra, v ktorej jeden muž hovorí druhému: When they call us D-Day Dodgers, which D-Day do they mean, old man? V preklade: keď nás nazývajú ulievačmi zo dňa D, ktorý deň D tým myslia, starec. Totiž počas vojny, ale aj po nej prevládal taký veľmi nepekný narratív, že spojeneckí vojaci slúžiaci na iných frontoch, najmä teda v Taliansku, sa vyhýbajú skutočným bojom vo Francúzsku a nazývali ich niekedy takými ulievačmi. Vojaci v Taliansku však mali vlastné dni D. Na Sicílii, Anciu, Salerne a boli zapojení do nebezpečného a náročného postupu na taliansky poloostrov. No a tiež netreba zabúdať na to, že vylodenie v Normandii bolo možné iba vďaka spojeneckému úsiliu na všetkých frontoch, a to pred júnom 1944 a aj po ňom. Velitelia mali možnosť poučiť sa z predchádzajúcich neúspechov, z obojživelného útoku vo francúzskom Dieppe a z ťažkých chýb pri talianskom Anciu. Svoje skúsenosti potom pretavili do plánovania vylodenia v Normandii. Spojenecká bombardovacia kampaň na strategické ciele, ktorá začala v roku 1942, tiež dopomohla k oslabeniu nemeckého priemyslu, materiálnych, ale aj ľudských zdrojov. Deň D závisel aj od zabezpečenia vzdušnej prevahy, od spojeneckej kontroly nad Atlantikom či kampani v Taliansku, ale aj od sovietskej a bieloruskej ofenzívy, konkrétne Aparáce Bagration, ktorá pomohla. Spustili ju hneď po vylodení v Normandii a Nemci tak museli bojovať na 2 veľkých frontoch v rovnaký čas. No a ich jednotky, ktoré boli viazané na východ, utrpeli značné straty. Ku dňu D sa však viaže ešte ďalšie podobné pomenovanie a tým je hodina H. Ide o hodinu, počas ktorej vyskakovali americké a britské výsadkárske divízie, aby zabezpečili postup Američanov z pláži Utah a Britov z ľavého krídla. Mali niekoľko nesmierne dôležitých úloh, ako napríklad zničiť mosty, umlčať pobrežné delostrelecké hniezda a podobne. Ale teda vráťme sa k začiatku operácie. Ako som spomínala, ten bol pôvodne stanovený už na 5. júna. Ale nepriaznivé počasie a rozbúrené more prinútilo inváziu odložiť o niekoľko hodín neskôr. Tesne pred polnocou sa zahájila operácia Neptune, čo bola námorná zložka Overlordu. 5 úderných skupín opustili britské prístavy. 5 minút po polnoci, už 6. júna, začalo spojenecké letectvo s bombardovaním pobrežia a do 2. hodiny rána sa vysadili všetci paragáni a začali s plnením svojich úloh. Invázia prebiehala v 2 hlavných fázach, ako vzdušný útok a ako obojživelné pristátie.
No a teraz čísla. Do oblasti bolo vysadených viac ako 18 000 spojeneckých výsadkárov, aby poskytli taktickú podporu peším divíziám na plážach. Spojenecké vzdušné sily vykonali viac ako 14 000 bojových letov na podporu vylodenia a keďže si pred inváziou zabezpečili vzdušnú prevahu, mnohé z týchto letov nemecká Luftwaffe nedokázala nejak ohroziť. Takmer 7 000 námorných plavidiel vrátane bojových lodí, torpedoborcov, minoloviek, eskortných a útočných plavidiel bolo súčasťou už spomínanej operácie Neptún. Námorné sily zodpovedali za sprevádzanie a vylodenie vojakov na plážach, bombardovali nemeckú pobrežnú obranu pred a počas vylodenia, čím poskytovali delostreleckú podporu invázným jednotkám. Medzi 6:30 až 8 hodinou ráno spojenci pokračovali obojživelným útokom na všetkých plážach. Najťažšie boje sa odohrali na pláži Omaha, ktorá je dlhá 8 kilometrov. Tu iba málo vecí vyšlo tak, ako mali naplánované. Američania sa na Omahe takmer dotkli porážky. Nedokázali totiž vyradiť silné obranné body a čelili skúseným nemeckým jednotkám s technickou prevahou. Nemci však nedokázali naplno využiť svoje úspechy a slabiny nepriateľa rozhodujúcim spôsobom. Americké jednotky pobrežie Omahy obsadzovali celé dopoludne a to, čo tam zažili, bolo v ostrom kontraste s ostatnými plážami. Do polnoci sa vylodilo viac ako 150 000 vojakov na všetkých 5 plážach v Normandii. Bola to najväčšia obojživelná invázia vo vojenských dejinách a vyžiadala si bezprecedentnú spoluprácu medzinárodných ozbrojených síl. Velenie muselo prekonať všetky politické, kultúrne a aj osobné pnutia. V Británii sa v roku 1944 pripravovalo na túto akciu viac ako 2 milióny vojakov z viac ako 12 krajín sveta. Spojenecké sily sa v deň D skladali predovšetkým z amerických, britských a kanadských jednotiek, ale zahrňali aj austrálske, belgické, československé, holandské, francúzske, grécke, novozélandské, nórske, poľské, námorné letecké a pozemné jednotky. Väčšina Čechov a Slovákov sa zúčastnila operácie v radoch britského kráľovského letectva ako piloti, ktorí mali za úlohu poskytovať leteckú ochranu invázným vojskám pred nepriateľským letectvom. V menšom počte sa nachádzali aj v radoch americkej armády vo výsadkových divíziách. No, dôležitosť dňa D často zatieňuje celkový význam celej spojeneckej kampane v Normandii. Prvých 24 hodín a vytvorenie predmostia bolo samozrejme kriticky dôležité, ale bol to iba prvý krok. A dá sa povedať, že iba jedna bitka v celej vojne. Počas 3 mesiacov po dni D spojenci spustili sériu ďalších ofenzív s cieľom postúpiť do vnútrozemia. Spojenecké boje o Normandiu zaznamenali rôznu mieru úspechu, no naozaj často čelili silnému nemeckému odporu. A situáciu dokonca komplikovala aj príroda. A to najmä bukáž. Možno ste toto slovo už počuli a možno nie. Bukáž je takou zvláštnosťou tejto časti Francúzska. Sú to charakteristicky husté a naozaj vysoké živé ploty. Štruktúry rastlín, ktoré majú síce svoju poľnohospodársku funkciu, ale pre spojencov v Normandii z pozície útočníka vytvárali nepriaznivý terén a ovplyvnili taktiku počas celého trvania kampane. Ako útočník totižto musíte byť schopní splniť 3 body. Vidieť, strieľať a manévrovať. No, v rámci bitky o Normandiu mali útočníci iba zriedkavo výhľad na celý terén. Živé ploty skrývali palebné línie a ich nepriechodnosť sťažovala presuny. Navyše pri nich boli dosť často prítomné také zapadnuté priekopy a táto kombinácia poskytovala veľmi silnú pozíciu Nemcom. Áno, spojenci napokon porazili svojho protivníka a oslobodili západnú časť Európy, no bolo to zdĺhavé za cenu vysokých strát a výrazného oneskorenia oproti pôvodným plánom. Deň D je jedným z tých momentov v histórii, ktorý nám pripomína, akú cenu má sloboda, lepší svet a budúcnosť a že mnohí za tieto hodnoty položili svoj život. Je to príbeh odvahy, spolupráce a bez pochyby strategického majstrovstva. Vylodenie bolo začiatkom dlhého a náročného postupu cez Francúzsko, ktorý vyvrcholil oslobodením Paríža a následne aj celej západnej Európy. Operácia Overlord nielenže zmenila priebeh druhej svetovej vojny na európskom javisku, ale tiež upevnila spoluprácu medzi spojeneckými národmi a v niektorých prípadoch táto spolupráca vydržala aj po skončení vojny. Iných zase naopak. Ale to sa už môžete dozvedieť napríklad v mojich ďalších videách
o druhej svetovej vojne, histórii Európskej únie či studenej vojne. No a na záver nezabudnite, ak sa vám toto video páčilo, tak pomôžte tomuto kanálu rásť a vidíme sa na budúce.